Tak já jsem chcela bývat v dome. On chcel bývat v bytě. Hádajte, kde býváme? No, ako by toto mohol uhádnuť? Stále mi skáče do reči. Toto robí stále? Ja by som chcela bývať v dome. Z toho je hneď jasné, že v dome nebývaš, nie? A chyta ma za slovíčko, tiež pravidelne. Diana, ale ozaj ste to povedali tak, že som to hneď vedel. O dom sa treba starať. No, ako by si sa plánoval toho zúčastňovať? V ponuke bol krásny domček, naozaj 15 km od centra. A budem každé ráno hodinu trčať v zápche. Ale dom je do budúcna určite lepší však. No, to je vec vkusu. Vy bývate kde? V dome. Vidíš? A koľko ste išli ráno do práce? No, zmeškal som prvé sedenie. Ha, vidíš. Tak ale určite vaša žena s vami nebojovala, keď ste sa sťahovali. Nemám ženu. No tak, váš pár. Som sám. A robíte párovú terapiu? Vráťme sa, prosím, späť k vám. Vy ste jedináčik. €75.